mám pre teba ešte jednu úlohu. Tuto šatku som našiel na ulici. Prosím ťa, odnesieš ju do stráda nálezov v Dunaji. Tam sa premelie najviac ľudí, takže je najväčšia šanca, že si ju nájde pôvodná majiteľka. Samozrejme. Rád urobím niekomu radosť. Ďakujem. A potom mi prosím ťa daj vedieť, kto si pre ňu prišiel. Určite nejaká pekná mladá slečna. A čo jej poviem, keď sa ti bude chcieť poďakovať osobne? Nič. Ja si ju nájdem. Ja, no prosím ťa. No čo moje? Zabuchli sa mi dvere od skladu a kľúče ostali vnútri na poličke. Prosím ťa, nemáš pri sebe náhradný kľúč? Jasné, že mám. Ja vždy mám. No, ale len teraz, že ktorý to je, že? Jeden ako druhý. No, Krucina, ale vieš čo, nič. Pôjdem s tebou a treba to tam priamo oprobovať. Poďme po schodoch. Ďakujem ti. Áno. Prišiel si niekto po tú šatku? Po ktorú? Ako po ktorú? Po tú, čo som ti udal, aby si ju vystavil z trátok a nálezok. Veď som ju aj vystavil. Aha, pozri, veď tu je tvoja šatka. A to nie je tá šatka. Ale je to šatka. Ale iná! Tá moja vyzerala úplne inak. No, tak asi niekam spadla, alebo čo ja viem čo. Julius, zdravím. Prišli ste si k nám kúpiť niečo pekné? Nie, nie. Mám sa poobzerať. Aha. Pekná šatka. O, ďakujem. Mám rada pekné veci. Myslím si, že mám na to aj cit, veď preto pracujem na mode, nie? No, ja viem, že by som mala držať smútok. Ale keď ja tú čiernu farbu naozaj nemám rada. A strýko František, nech je mu zem Slovenska ľahká, by mi to určite odpustil. Čo si o to myslíte, Julius? Hm?